Čo potrebuje naše školstvo? Teraz, ale aj o 10 rokov. Poviete si... No už viacerí by sa zhodli. Aj keď ale zostaneme celkom pri zemi, existuje množstvo riešení, ktoré nám k výraznému zlepšeniu môžu pomôcť. O okamžitých, ale aj tých dlhodobých opatreniach dnes bude rozprávať analytik Inés Robert Chovanculiak. Predstaví nám aj koncept tzv. slobodných alebo autonómnych škôl a prínos, aký by u nás mohli mať. Moje meno je Ina Sečíková a vítam vás pri počúvaní ekonomického podcastu ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast. Počúvate podcast Ines na dnes. Slovenské školstvo je dlhodobo vo veľkých problémoch. Nízke platy, výsledky žiakov a študentov v medzinárodných porovnaniach, neustále zmeny na poste ministra školstva. Čo považuješ za najväčšie problémy, s ktorými naše školstvo zápasí? Rovnako ako zvyšok Slovenska aj školstvo momentálne rieši predovšetkým koronavírus, ktorý zatvoril všetky školy a to znamená, že všetky deti sú doma. Toto je však situácia, ktorá dúfajme v blízkej dobe prejde, tie deti sa vrátia do škôl a aj napriek tomu, že je to niečo akutné, čo teraz rieši minister, vymýšľajú sa rôzne programy pre deti napríklad v televízii alebo na YouTube, toto všetko sú problémy, ktoré odoznejú a potom sa budeme musieť pozrieť na to, ako riešiť problémy v školstve, ktoré sú tam už dlhšie. A ja som si tieto problémy rozdelil na také dva požiare. Jeden horí akutne a jeden je taký dlhodobý. Aké sú teda tie opatrenia, ktoré môžeme urobiť hneď? V jednom zo svojich článkov píše, že existujú také okamžité riešenia, ktoré si dokonca ani nevyžadujú veľké finančné investície. Tento typ problémov má viacero výhod. Ako si povedala, vieme i tieto problémy pomerne dobre identifikovať. Čo je ďalšia výhoda, že tieto problémy už identifikovali aj politické strany v ich volebných programoch pred voľbami a čo je dôležité, majú pomerne dobre popísané aj ich riešenia a na týchto riešeniach sa zhodne väčšina odborníkov. A teraz, čo sú tie problémy? Všetci vieme, že na Slovensku napríklad chýbajú dlhodobo učebnice a máme problémy s nekvalitnými učebnicami. Toto chcú riešiť politici aj odborníci napríklad liberalizáciou trhu s učebnicami. A takýchto problémov je viacero. Napríklad je tam problém s financovaním súkromných a verejných škôl, ktoré nie je úplne spravodlivé. Taktiež je tam problém s priamo riadenými organizáciami, to znamená s nejakými úradmi, ktoré sú pod ministerstvom školstva, ktoré často robia duplicitnú prácu, idú na to desiatky miliónov eur a je tam potrebná reforma či môžeme ušetriť peniaze. Taktiež všetci vieme, že potrebujeme racionalizovať sieť škôl, základných aj stredných, ušetríme ním peniaze a môže zvýšiť kvalitu škôl. A potom sú tam ďalšie opatrenia, ako napríklad zohľadňovať úspešnosť absolventov pri financovaní vysokých škôl. Vieme, že na Slovensku máme veľa, veľa vysokých škôl a častokrát ponúkajú odbory, ktoré sú neperspektívne, že toto treba riešiť. Taktiež môžeme sa pozrieť na financovanie športu, ktoré je veľmi netransparentné a kde sa dajú urobiť dobré reformy, napríklad zmeniť financovanie športu tak, aby sme viacej do toho zapojili rodiny a rodičov, a to sa dá napríklad cez voľnočasové poukazy, že dieťa dostane nejaký poukaz, ktorý bude mať hodnotu niekoľko stovak eur na rok a to dieťa a jeho rodičia sa sami rozhodnú, aký šport budú financovať. Verím, že o každom z nich by sa dalo dlho hovoriť do detailov, no pozrime sa teraz na ten dlhodobý plán. Keď som bol optimista pri tých krátkodobých problémoch a ich riešeniach, tak v prípade nejaké dlhodobejšej vízie som skôr pesimista a nevidím tu nejaké dobré alebo spracované návrhy u samotných politických strán. Vo volebných programoch táto téma dosť absentovala. Nikto nenavrhol nejaké konkrétne opatrenia, akým smerom by sa malo uberať naše školstvo najbližšie roky až dekády. A preto som sa by tak zamýšľal, že ako nejakú takúto dlhodobejšiu víziu alebo reformu navrhnúť politikom. A pritom som si stanovil také obmedzenia, že nebudem vymýšľať reformy, ktoré by boli optimálne podľa mňa, ale že skúsim navrhnúť niečo, čo bude brať do úvahy to, aká je situácia momentálne v školstve a v politike. Tak sa na to pozrime. K akému záveru ťa teda táto úvaha doviedla? Ako prvé som si uvedomil, že nebude pravdepodobne možné predstaviť a realizovať nejakú veľkú obsahovú reformu školstva, lebo na to sú už učiteľia a rejiteľia alergickí. Zažili si nejaké také veľké reformy, kde museli vytvárať nové vzdelávacie programy, kde museli meniť to, čo a ako učia. A pravdepodobne na takéto niečo ich znova nikto nenahovorí ale zároveň nepomôžu ani nejaké malé parametrické chirurgické zmeny, ktoré sa robili posledné roky, že sa dohadovali, či pridajú jednu hodinu dejepisu a že, či uberú jednu hodinu hudobnej výchove a aké písmo budú používať žiaci. Toto všetko sú keby také malé zmeny, ktoré neovplyvňajú to, ako bude vyzerať naše školstvo v najbližších dekádach. A vyšlo mi, že jediná možnosť je taká zlatá stredná cesta, že ponecháme tých učiteľov a tie školy, ktoré chcú pokračovať v tom starom systéme, pokračujú, ale rozviažeme ruky všetkým tým iniciatívnym a aktívnym učiteľom a raditeľom, ktorí by chceli robiť veci trochu, trochu inak. Lebo to je jeden z takých tých veľkých problémov, že my na Slovensku máme aj takých dobrých učiteľov, ktorí chcú robiť niečo viacej, ale počase ich ten systém v školstve, všetkých vzdelávacích programov, kontrola, inšpekcií jednoducho zomelie a oni keby stratia ten entuziasmus. Nemýlim sa, že teda hovoríme o formáte tzv. slobodných škôl, ktorým sa venuješ aj v článku? Ja som zvolil taký trošku menej vybušný názov. Ja som to nazval, že autonómne školy a to z toho dôvodu, lebo takýto typ škôl, ktoré by mali slobodu rozhodovať sa o tom, ako bude ich škola manažovaná, organizovaná, čo a ako sa tam bude učiť, si môžu zvoliť aj pomerne prísnejšie režimy. A celý tento nápad s autonómnymi školami to nie je niečo, čo som ja si vyťahol z vrecka a tuto chcem niečo ukazovať politikom, ale takéto školy po celom svete fungujú. Fungujú, ja neviem, v Kanade, fungujú v Novom Zélande, v Anglicku a fungujú aj v Amerike. A práve v Amerike tieto školy sa nazývajú čartrové školy a sú tam známe tzv. školy No Excuses, sú to školy, ktoré sa otvárajú predovšetkým v černovských getách a v štvrtiach, kde dosahujú žiaci najhoršie výsledky a naozaj tam tí žiaci sa častokrát nenaučia ani čítať, písať, počítať a po škole idú rovno do nejakého gengu. A práve v týchto školách otvárajú takéto no excuse školy a sú to školy, ktoré majú veľmi pevné pravidlá. Žiaci tam musia nosiť uniformy, presne striktne tam majú určené, čo sa kedy budú učiť, ako sa budú učiť a tam tí učiteľia by ich držia tak pomerne nakrátko. A pritom sú to tieto slobodné autonómne školy. To znie zaujímavo a možno až trochu paradoxne. Sú slobodné alebo ako hovoríš autonómne a pritom môžu byť naozaj veľmi prísne. Ide teda o to, že riaditeľia a učitelia samotní tu majú priestor nastaviť spôsob vyučovania podľa seba, teda podľa potrieb konkrétnej školy? Áno, ja razím takú predstavu, že nikto na svete nevie, ako má vyzerať správna škola a správne vyučovanie, že to je niečo, čo musíme v procese objavovať a prichádzať na to. A rovnako ja si nemyslím, že keby existuje nejaký jeden typ škôl, ktorý je vhodný pre úplne všetky deti. Že keď vám príde do triedy, hovorím, nejakých 30 malých černovských detí z geta, tak pravdepodobne musíte vytvoriť nejaké pevnejšie pravidlá a ako keby ich naučiť také základné veci, ako že keď niekto rozpráva, tak dávaj pozor, nevyskakuj z lavice, čo napríklad iné deti vôbec nepotrebujú a môže sa k ním pristupovať možno že nejak úplne slobodnejšie a voľnejšie. A čo tieto školy umožňujú, presne ako si povedala, je, že tým učiteľom a riaditeľom dávajú väčšiu voľnosť skúsiť preraziť so svojím nápadom bez toho, aby museli sa triasť, že prie k ním nejaká kontrola a bude kontrolovať, či majú v triednej knihe zapísané presne, že učili to, čo mali učiť vtedy, keď to mali učiť. A čo je dôležité, že pri týchto školách oni majú voľnosť, ale musia mať zodpovednosť za to, že dokážu priniesť nejaké výsledky. To znamená, že v prípade týchto škôl sa raz za čas, neviem, možno, raz za rok, raz za tri roky, tieto deti testujú a testuje sa, že či dokážali sa naučiť aspoň tie základné vedomosti. A keď toto jednoducho tie školy splnia, tak potom môžu robiť úplne hociaké experimenty, aké ich pri vzdelávaní napadnú. Keď si spomínal, že takéto školy už dlhšiu dobu fungujú vo viacerých krajinách, pozrime sa ešte na výsledky, ktoré sa pri takomto spôsobe vyučovania ukazujú. Inými slovami, sú úspešné? Tých štúdie je už urobených veľké množstvo a v zásade prichádzajú na to, že tieto slobodné alebo čartrové školy v Spojených štátoch amerických odkiaľ je toho výskumu najviac, dosahujú pozitívne výsledky, teda tam tí žiaci sa zlepšujú v čítaní, písaní, počítaní. Tieto pozitívne výsledky však nie sú vždy nejaké veľké. Taký ten priemer by som povedal, že dosahujú o niečo lepšie výsledky ako žiaci vo verejných školách, ale potom sú tam práve tie no excuses školy čartrové v tých getách, tak tí žiaci dosahujú výrazne, výrazne lepšie výsledky až dvojnásobne. A tieto štúdie častokrát testujú gramotnosť, ale toto nie je jediná vec, ktorú očakávajú rodičia od škôl. Rodičia chcú, aby tie deti tam boli šťastné, aby sa rozvíjali nejaké svoje ďalšie schopnosti. A toto práve tie čartrové školy taktiež umožňujú a mávajú oveľa väčší dopyt po tom, aby tam tie deti mohli chodiť, než aká je ich kapacita. A to je pre mňa jednou z takých dôležitých kritérií, že tie školy to robia asi dobre. A ešte celkom na záver, kde vidíš ich najväčšie uplatnenie u nás na Slovensku? Ako som hovoril, tieto čartrové školy majú pomerne dobrý track record v pomáhaní deťom zo znevýhodneného prostredia, ktoré sú chudobné a ktoré majú zlé výsledky. A hovorím v tých Spojených štátoch amerických tam majú podobný problém a tie školy sú veľmi, veľmi úspešné a čo je dôležité, oni dokážu tento úspech replikovať. A práve tu vidím na Slovensku veľký potenciál v tom, že by tu vznikli rôzne školy alebo dokonca siete škôl, ktoré by sa zamerali na tieto deti z nevýhodneného prostredia, čo je na Slovensku veľký, veľký problém a prišli by s nejakými inovatívnymi spôsobmi, ako tieto deti učiť a ako ich zaradiť do bežného života. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.